Ahojte ľudia, vítam vás u nového videa. Teraz to je Roblox Play or Die. Je tu nachystaný červený koberec, po ktorom teraz ideme, aby sme mohli už hrať konečne. Tak, what? To čo? Ja môžem teraz chodiť aj a má to teleport, čo má už teraz. Počkať, toto je taká... Henta moja bola taká... iná postavička, taká postavička, ktorá nás tu bude mučiť, ale vypadá inak úplne. No nie, že mučiť, ale proste toto. Zabíjate v každej hre. A tu má aj obraz rodiny. To čo je? Tak, ináč, ahojte ľudia, znova. Tak, nezabudnite dať like, odber so zvončekom, aby vám neunikli ďalšie nové videá. A komentár, že či mám tých hier, alebo proste natáčate viac, alebo menej. A teraz budeme musieť opakovať všetky ako on. Tak, dávam pozor teraz, dole, hore. Tak. No, teraz akorát sme sa teleportli späť. Ja som číslo 19 a toto je moja posteľ. Aj v reali. Ne, robím si srandu, toto nie je moja posteľ. Toto je moja vystnená posteľ. Ne, robím si srandu. A hneď ideme hrať ďalšiu hru. V tejto hre... Co je? Co je? Kde sú jetpacky? Tu je jetpack. Máme ho, ukradla! Budem! Dajte mi ten jetpack! Poď jetpack. Tak. Čo teraz? Ja lietam jak mucha. Ja nechcem padnúť do kyseliny. Ja nechcem. Tam nechcem byť. Došli jetpacky. Balík. Kom. Wow. Ne. Naschvál mi ho ukradl. Nice. Tak. Ty. Minovaný. Dvoje boli eliminovaní nakoniec. Wait. Good job! You did it! Dal som to. Tak. Aká bude ďalšia minihra? Don't hold baby Mr. Grease for too long, or he may explode.
Toto je môj brat mladší. Sice ho nebudete vidieť, ale je to otrava. Musím mať ja ako vždy, ako prvý. To proste je z reality. Nie, ho nedáš. Tak toto je veľmi dobré, že v tej trúbke bolo veľmi dobré, že tá tráva predieravila tú trúbku hentam. Ja bežím odtiaľto. Ja bežím. Nejde to. Ja som si myslel. Tak aspoň si zatancujem. Don't hold baby Mr. Grease for too long, or he may explode. Znova. Miau. On mi furt robí ako nás chváli. Ako znova? Čo to? Mne ho nedáš. Maxwell. Tak, pokračujeme vo videu. In this game, I will allow you, the players, to vote on. Teraz budeme hlasovať, niekoho eliminujeme alebo ochránime. Ja by som dal, že ochrániť. Selected player, you have 30 seconds to beg for your life. Ona už dvakrát vyhrala toto. Nie, že tieto hry v tejto hre, ale proste... Time's up. Now, everybody, vote to spare or kill this Ja som dala spare, čiže ochránime. Please. Ochránime ju. Aj kto mi povedal, že keď tu budeme, už traja alebo dvaja, tak bude tu boss. Akože henten. Boss fight. Teraz je tak, ten boss fight. I guess I eliminate you myself. Noha. Ideme na to. Nobody ever wins the game show. You will not be the first. Grajcie po nohanky. Proszę, potom jedziesz ty, który nohnej. Ja mracisz. Tancuję. Znam na to, że robi Bumbi. Tam
Dala som dvakrát. I want the red friends! Bomby. Bombisko. Nice. Už čtvrtinu. Dáme, to mi dáme. Ak si myslíte, že ho dáme, tak dajte like. To je bombiska. Znova. Nice. Ja sa nestiažujem, to je dobré. Nice. Akorát príjme sú všetky. Zachránim. Nice. No čo povieš teraz? Čo povieš? Na to, že si veľký ne... Tak si nás veľa nedá. Že rozumie naše levely síly. Toto je posledný krát, čo ho vidím. No ja si myslím, že už ho ešte raz niekedy uvidíme. Akorát za 12 minút. To som práve... Co? Tak. Myslím si, že už by to video tu mohlo skončiť. Tak snad sa vám to video páčilo. Nezabudnite dať odber so zvončekom aj like a uvidíme sa u ďalšieho videa. Tak čaute.